Ako hodnotíš dnešný zápas? Tak dnešný zápas hodnotím veľmi pozitívne. Keďže sme hrali svoju hru, podarilo sa nám prvý polčas streliť 3 góly a trošku sme mali menší výpadok na začiatku druhého polčasu, ale potom ten štvrtý gól nás ukľudnil a už sme si to uhrali. Asi ideálna odpoveď na ten výsledok s Podržalkou? Áno, áno. Ale myslím si, že lepšie sme nemohli odpovedať ako takýmto výsledkom a ešte na ťažkej pôde, čo v Trbišove je vždy ťažký zápas. Čo týka fanúšikov, prišli, bolo ich počuť, tak ako si to ty vnímal? Tak fanúšikov bolo veľmi počuť a aspoň touto cestou by sme sa chceli im poďakovať, že takú dlhú cestu absolvovali kvôli nám.